Galanta sa zaradila k mestám, ktoré sú súčasťou národného projektu s názvom Bezplatné dlhové poradenstvo. V rámci neho dostanú ľudia priestor na hlbšie pochopenie svojich finančných problémov. Známe tom, ktorý podnietil vznik projektu bezplatného dlhového poradenstva prišiel podľa slov Ladislava Šutého, súčasný minister práce sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky Milan Krajniak počas pôsobenia na exekučnej amnestii, kedy navrhol zriadenie exekučnej prevencie, pretože hovorí, že tí, jednotlivci, ktorí sa prvýkrát dostanú do tej situácie toho dlhu a ktorí nikdy tú skúsenosť o tom nemali, stoja voči erudovanej spoločnosti, ktorá má právnikov, prostriedky, zabehnuté veci a tak ďalej. A on hovorí, že pomôžeme im tým, že my dáme poradcov, ktorí budú na takej istej úrovni a bude tí poradcovia im budú radiť, čo majú robiť, aby tá druhá strana ich nemala úplne bezmocných. Cieľom projektu bola absolútna prístupnosť pre všetky fyzické osoby, vrátanie živnostníkov a samostatne zárobkovo činných osôb. To znamená bezplatné a po celom Slovensku. To znamená, v 46 tých mestách, kde sú aj úrady práce a v tých budú pôsobiť v, tej, v tých oblastiach, kde pôsobia úrady plá, práce. Tým si zabezpečil to, že je to úplne pre každého a úplne prístupné. Projekt je od novembra 2020, ako boli úplné začiatky, prešiel svojim procesom. V januári 2022, myslím, že začala taká väčšia kampaň, oboznamovanie sa, postupné otváranie jednotlivých poradní. A v Galante sme vlastne, dá sa povedať, od 1.8.2022. Človek sa na nás môže obrátiť buď to, že príde na našu adresu, buď to s nás osloví mailom alebo telefonicky. Všetky naše kontakty celoslovenské sú uvedené v www.pomahamedlznikom.sk. Tam nájde celý zoznam. Takisto tam nájde to, že čo si má so sebou doniesť. Je tam 12 položiek, nie všetky vždy treba, príde sem. Stretne sa s našim back office, to znamená človekom, ktorý je tu organizačný, ktorý to má naštudované, ten ho zaeviduje, vypočuje a povie, no vy ste prípad, ktorý začne u právnika, alebo vy ste prípad, ktorý začne u ekonomického poradcu. Alebo vidí, že ten človek je zdrvený, tak za volá psychologa a hovorí, prosím ťa, poď, trošku sa porozprávame. A ten psychológ ho zdvihne, zdvihne ho morálne, dostane ho trošku do bojovej nálady, alebo opačne. Náplňou práce poradcu právnika je skúmanie nárokov oboch strán, veriteľa i dlžníka. Ekonom zabezpečuje bilanciu, čo znamená, že porovnáva klientové príjmy a výdavky. Taktiež hľadá spôsoby, ktorými by ich navýšil alebo zredukoval. Celé toto tu je o tom, že nie úplne zbaviť e, dlhov, ale nastaviť tak, aby ich vedel splácať, aby ho to nezničilo. A my sme taká tá vyvažujúca uh, entita, ktorá vlastne uh, hovorí, nevymáhaj viac, lebo viac nemôže, a tomu hovoríme, ale ty sa snaž, aby si aspoň toľko to mohol platiť, aby to bolo také nejaké rovnováhe. A vtedy to funguje. Máme veľmi dobrú spätnú väzbu, čo sa týka toho, lebo stretávajú sa s niečím, čo tu vlastne doteraz nikto neponúkol. Hej? Dávame odborné rady, ktoré si môžu teda vypočuť na rôznych inštitúciách, ale ten priestor na také hĺbšie pochopenie problému nájdú práve u nás. Pobočka bezplatného dlhového poradenstva v Galante sa nachádza v budove banky na Mierovom námestí. Veronika Hrobáreková, televízia Krea.